Vyťahané bežové pančuchy, manchesterové gate, umelí zelení vojaci, hodiny vojny plate, čierno-biele fotky, na ktorých sa opúšťate, čo má kazeta spoločné s ceruzou, si pamätáte? Ty kako, toto vlastné obočenia. Laskača, nestihol som. Pozri, jak som slušne oblečený. Teraz neviem, či vyjdem, keď to mám rovno. A čo, dávaš kabliky? Hej, štartujem na auto, hej. Nevadí, budeš mať... Jasné, ohej teraz. Budeš mať jamu. Budeš mať jamu. Spíš? Dobre, budem ticho. No. Dobre si nafasoval. Čo si dostal? Od Mikio. Ukáž? Teplákový komplet Gucci. Ty, koko, fakt? Maroš, minimálne celé leto nemôžeš pýtať za vlogy peniaze. To si nejal na vlastnú sadbu, ale... Maroš si aj tak vybere s*** euro za to, čo nie. To do piču. Možno len nástupiť zlikvidovaný. Pozrite, jak mi kontroluje dávky alkoholu. Pozriate oči? Ale tá kontrola. Oči kontrola. Strašné to. Už na 3,90. Už na 3,95 hodín a sme tam. Len 30. Poď ma 30. Mal som klobasu. Však to mi jasné, že cítim. To som mal lečo. Fuj. Fuj, ty kokot. Fuj. Čo ti jebe? To ti hovorím. Ty kokot. Lečo. Ja toto prežívam, ty kokot. Tuto klobásovú voniu. Ja mám držať piču, ty alkoholi. Čo ti jebe, ty kokot, čavu vypustil. Normálne cigánsku, ty kokot, jarmokovú cigánsku. Výborné lečo, fakt výborné lečo. Toto je nový vlog. Nový, hej. Hej, ale nie, vážne. Teraz. Lebo... No, vždycky je nový, keď točí, ne? To je ale tak, že či to bude... Ty si už videl aj... tento vlog, čo teraz točí? What? What the fuck? Dobre, ale je dobré. Jebni mu dvere. Ale? Alo, a? Čau, poď operovať, potrebuj sa najebať. Strašné požiadavky mávalo. Čo ináč? Alo, máte bagetation? Toto z tých zlatých jablčok je strašná bomba. Veľmi dobré zaft. A to si to Apple zaft? To sú tie Opal Apple zaft. Aha. To je dobré. To je farba dobrá. To chúti jak med. Aha. Jak med Damon? Med Damon. Dám referenciu, keď ste nevideli, pozrieť, že si Team America. To je strašné, ak vráca za tým klubom, ty koko. To je strašné. To si pozrite, ľuďkovia. Matt Damon. Vidíš tento komín? No však to si ty, keď zdochneš, tak sa narodíš ako toto. Aha. No nechcem ti povedať, kto išiel cez ten komín von. Jak sa zabavil za to, sa Maroš sa tu úplne smeje a koko za to kamerou, vieš? Iba to otáča na... Chcem zapaliť, Mária. Tam ostať v tom papradí. Ty si ma tu nehal. Bože, tak budeš smrzeť, keď sem prídeš. Ja len hovorím, že on... Kúko, zvráť sa späť, prosím. On tam proste normálnu hnačku poslal, ale rôznu, kámo. Počkaj. Ty kokot, pekne ti vytiekla rič. Čo ti jebe, bráchov? Čo si žral? Žinčicu? Kokot zamračené, tu je celý život a on má one. UV 900 okuliare. Čo ti jebe, čo tam poslal? Ty kokot, nejakú ryšavú hnačku. Asi mal lečo s pivom, ty kokot. Čo ti jebe? Koko, čo ho tam poslal, nová je, že ty kokot, hrdzavú rieku. Kokot, Janci Tiang, ty kokot. Strašnú malborečku si to vyjebal. Teda si fajčil, no ty cigánsky pes vyjebal, ja potom kašleš jak skurvy syn. No a čo, ja už som urobil všetko pre tento svet. Mm-hmm.
čo z druhej strany ty? Daj si záležať nejak kokot. Tak jak. Ne? Čo ti je, ty kokot? Strašne si to odjebal. Hen, zlom mi stierače, ty kokot. Že kto to odjebal? Jebe ti sa pozrieť na to sklo tvoje a moje, ty kokot. Čo sa z môjho dá žrať, ty kokot? Prečo sme si to spravili 60 stupňov, Vacko? No, však to čo je za pičovina? Ja neviem, nerad by som mal, ale... Čo? Chronický zápal plúc. Ježišmária. Oj, to som urobil na smál. To čo máš za kašel? Či jebeš, čo si zdochol teraz, ty kokos? Dneska sme urobil fotky. Aha. Cerky. Čo máš šermel na hlave, či čo to je? Čo to je, ty kokos? Vyrezaná príroba? Zora? Mám doma magneta, hej. Čo ti jebe, lebo spala furt na jednej strane a má krivú hlavu, to je normálna vec. Jaj. Tebe to museli dať na celé telo. Spala na jednej strane, tak aby nemala škaredú hlavu, tak proste to nosí. Nosí kýbel. Musí to zej, tak mám doma malá magnetka, je zlatá. A počuje cez to, však to mala na uši. Jedno, nepotrebuje Láca počuť. Akáda cíti len cigarety. Hej, presne. My ideme nome, že do úplnej pičovy. Do Tatrama tu ideme. Hej, že si dáme lango, že zmije mi tatarsku a kečup, lebo mi vyprší mi to odtiaľ. Vyprší mi cesnak z langošu. No, ukážu to kapesník. Ale takže ukáž sem, veď, že tak ti ho zabere iba do piče. Hej, kapesník, lebo ťa dobijem, ako ako tam. Army action. Ty kokot, zasikrkol tento kokot. No a čo, chod do piče, čo? Čavo si normálne, Čavo to zahral, že si ide vysmrkať nos a popri tom ja iba šupol medzi nás. Bráško, ja som si siel aj... Fuj, ty kokot! Aj som si stihol. Bráko, to čo si jebol? Ja však kokot kalimatiáš. Čo ty jebe? To som si jebol, nové lečo, ty s dobrou kolbasou. Ty kokot, ale to je piči, však Maroš, povedz. Čo ty jebe? Čo je to zlé? Na to, Maroš, pribral sa. Natrša. Čo si, koľko, ty si to spravil? Buzeránsky, koľko. Dobre, ideme sa pretekať, hej? Chceš sa pretekať, hej? Strašne peko. Ticho! Uj, ty koľko. Teraz nebudeme vedieť, kto mal väčšiu inferno zrýť. Počkaj, počkaj. Do piče! Do piči! No ne, porábe okna, hej, tak by sa to robí. Toto robia dospelí ľudia. 36 roční ľudia toto robia. Naprija si v aute a neotvoria okna. A prečo nevetráme už? Už to prešlo, už sa ani nesmieme. No. No a tam aj fizli, ideme. Fizli. Takže boli tu. Ja neviem, išiel možno rýchlo. Viem si dať cigu. Ježiš, Bože, nevystupuj hlavne teraz, lebo si budem sa ideš napadnúť. Občiansky protokol. Chlapi, počas jazdy pasy. Ťuknete v 20-ke a sa neudržíte. Stane sa. Vy zlomíte väzy tomu kolegovi pred vami a vy tomu pred vami. Čože? Jakým spôsobom? Nejaký prechodcov však tam zastaviš, keď cez ňa niekto ide, ne? Čo tam videl? To zahodí na to. Čo je na Neurole? Alebo čo mu je? Ďakujeme. Ďakujeme. Chodí riskovať. No a pán... Kmeď sa volám, áno. Výborne. Vy to tam máte ťažkú nohu stále? Ja non-stop. Ja živím vašu túto, jak sa to volá, štátnu... Pokladnicu. Pokladnicu. Takže pre dnešok vám udelujem blokovú pokutu vo výške 130 eur. Tak 130 eur a vy máte aj terminál? No samozrejme, poďte, no, vystúpte si. Poďte s nami. No to sme si aj 200 mohli zobrať, však som to hodil. To ale keď si najebali oni do počítače, že Michail Kmeď, tak im vyhodilo hneď normálne, že 4 PDF-ka v PowerPointe, ty kokot. Že PowerPointovú prezentáciu to vyhodilo. Radšej by som bol pod podium, správal som ho lietadielko, nechcel ho. Rieka odpad, nie? Rieka poplata. To je to, čo ti ide cez obývačku. No, píš mu, že mi treba strať a okamžite ho musí eskortovať na záchod. Eskortovať je silo.
potrebujem 6 ľudí, aby ma zabrali na ajzel. Ne, reálne, akože není to sranda už. Poď von! Čo? Poď von! OK, rád som stredol na mikrofón. 26 rokov je to stále o tom istom. Nedokážem byť jak vy, mám svoju loď jak Jameson. Budem robiť to čo všetci, keď taký nejsom. Celý život za seba proti prúdu s jedným veslom. Asi preto som sa nikdy nezúčastnil ničoho, čo bolo proti mojej hlave, nečakám na nikoho. Jak tupe piče na terasách nahodené prístolom. Čakajú pána čo ju zahojí, kým není neskoro. Urobí pre ňo hoci čo jak ideálna žena. Za trochu luxusu pena schopná chodiť po kolenách. Držať piču jak pena. Asko, môžete mať kérku na hlave, to cením jak pán. Chápem. Čo to tam je za démon? Vy ste boli motorkár kedysi, že? Hej, vidím to na vás. Nejakú, ona, to si mi fakt si to nalial, ale vieš, to sa vieš, ak robí. Čiže to najprv premeš, až tí démoni jednoty. Fuj, neviem, či som mal ošu minerálku niekedy. Maroš, ty si vedel, že ja som dosť dobrý rapper, s veľmi dobrým performance. A naozaj, čo sa veľmi je. A včera bol taký koncert, že fakt vyšiel, proste, hey, som, nome som ho cítil. On je vždy dobrý, akoby, vždy proste. A včera bol fakt dobrý, na to, čo to bralo, je nádherné. Láco, kde si? Tam je kokot medzi sromami, pozri sa, Láco, ty kokotá. Kokot, jak si sa opustil. Do piče! Kokot, nahý Láco tam čupí v krikoch, ty kokot. Láco! Láco, poď! Láco! Toto je Láco, keď si láha do postele. Keby ste niekoho chceli v živote nazvať otravným, tak si spomente na seba. Ty, keď si chcel niekoho v živote nazvať kokotom spomaleným, tak si spomen na seba. Ja nemám pocit, že by som mal sklesnutý úsmev. Zlobím sa, že sa ti budeme skladať na honorár, ale budeš ostala doma. Haló, ne? Len ne? Ne? Koko špinavý. Ale ja ťa jebem, lebo mi odídu kríže, keď nebudem takto. Ale. Kam vyzujem obúvakom, keď dojdeme domov. Za autá, ty koko. Láco. Dobre, dobre, už som sa ukludnil. Láco, poď. Čo ti jebe? Láco. Tak čupel holý v krikoch, ty kokot. Čo ti jebe? Pozri na to tie krvičky, ty kokotík špinavý. Pozri si, aké sú nádherné, však natoč ich. Ty sedlačík. Kukot, bajčíska, ten bík, nádherný. Kuku! Dievčatka. Nechaj si kapriť! Kokot, nedojem mi jedlo cigaretami, prosím ťa, že mi bude zle. Čo vyjebané, kokot, že on normálne pije 17 rokov a mi povie, že nedojem mi jedlo. Ale ja ti nesmrdím do papule za to, že pije. To je pravda, máš pravdu, dobre, vyhral si. Daj mi pestičku. Nedám ti pestičku. Kokot, jeden špinavý vyjebaný. No, toto by robil, keby nehral s DMS-kou. Ani by som mu za to nedal 2 eurá, lebo to urobil na piču. No. Strašne je starý už. Strašne inač. Jebane, masné čelo, ty kokot. Vydýchni do auta ešte, prosím ťa. Fuj, ty pec. Mi dojebal zvyšok dňa. Chod do piče. Tam bola melódia. Bola, ja viem. To preto tak kašlom, lebo si trhám hlieny. Ale netrhaj si, kokot. Čo ti jebe, že preto tak kašlom, si trhám hlieny, to fakt povedal. No, z krku. Fajnovú tatarečku. Yeah. Yeah.
domácovate? Ježiš, tak to mi bude robiť rič. Jasné, fazolovú. Tak vám bude tiež robiť takto? No jasné, v septembri v pohode, ale akože. Ja to mám piči, ja idem fajčiť. Hej, super, dobre, super, Lazo. Dojem vám všetkým obeď, ďakujeme ti. Ale však to nebude. Ne, nebude. Nebude vôbec. Naozaj si si sem vydýchol, ty buzerant. Fuj. Ďakujeme, Michail, že si nás pozval na obed. Si zlatý chalán. Sunsetko moje mami. Dnes nosím aj darčeky. Musím si pohnúť. Mne ukazuje 11 hodín. Pojebané automatické hodinky. Dneska sa asi opijem normálne z vína, jak kokot. Normálne si vyžiadam pušku, vlčiaka a rozjebem sa z lacného vína jak úplný kokos. Ja môžem si posunúť sedel, nemusíš mať kolena v kastiku na to. Ne. Daj naspäť, ak si mal to. Ne, tak si nemal to koleno. Tak si to mal. Debil, proste. Že si to posunne. Nemáš elektrické? Ne, na čo? Čo si to raz posuniem vodičové a potom na čo mi to je? Aby som všetkým hovoril, že mám elektrické. Koľkokrát si nastavíš ty sedel ako vodič? Kto iný šoferuje? Kto by tam šof... Kto by? Moje auto šoferuje viac ľudí ako ja. No hej, lenže vy bývate aj 7 v jednom byte. To je v pohode, to je dané, to ľudia z východu majú. Dobre, dobrý vtip som zrobil, že? No dneska, kebyže si niekto pozrie dneska tento vlog, čo som teraz povedal, tak na Širave ma niekto rozkope. Za tieto východňarské vtipy, ale ja vás mám rád. Zatiaľ. Dobre? Stojí mi kokot z neho, proste. Ale aj však má svoju robotu, chápem, ale mohli menšie auto kúpiť do firmy. Čau. Aj deti, ahoj. Istám normálne a robia osobnú ochranu. Takže môžem rýpať do ľudí. Hej. Dám vyhodiť, dáme Maroš vyhodiť nejakých ľudí, to bude popičiť. Smart ma dal vyhodiť aj s mojimi kamarátmi. A keď som sa pýtal prečo, tak mi povedal iba drž piču. Som riešil, že koľko tam je ľudí, nás čakal tak 500, 600, 700. Ja. 4,5 tisíc. Ja som si vedel, že tam nebude pár oných apačov. 4,5 tisíc z celého Slovenska cigáni. Že tam ti tam budú robiť a budú cenu kamaráde, hráme tak 7. Tak to už more seba, ty si najväčší kráľ. Vypuj sa mám rád, ale ty si vanči. Áno. Toto sa tam povedia. Áno, a 17.30 hráme. Poď ma cítaj. Kúpiš mi piť? Kúpi prosím za dve fialové Romerquele a normálne Colu Light, keby mali, tak vanilkovú, dobre? Vyberám si drink, to ostatné zakrývam, lebo iba tento je dobrý, žiadny iný. Neistú, čo ja zase... To je fakt dobrý energetiak, kámo. Oveľa lepší Red Bull, by som povedal. No, oveľa. Tá mača tam takú dochuť vyjebanú dobrú robí. Pozgite sa, je tam checked! To bol Mike Spirit, on je taký nechutný kokon, on prdí a tá krga. Separ by toto nikdy neurobil. Ale Spirit, koko, prime time, pesnička taká super a takého vedo. Ja keď som došiel z roboty, som si išiel urobiť hudbu napríklad. Ty ja môže strúhať po robote v streva, alebo ja keď som kokot chodil do práce, tak som každú sekundu jebal a no. Každý peniaz jebal do toho, čo mám rád, proste no. Čo chcem robiť. Až sa to nakoniec podarilo. Čiže, tak to je ale aj keby sa to nepodarilo, veľa ľuďom sa to nepodarí, ale budeš sedieť ale doma, idem spať, nech zajtra idem do roboty. Aspoň si to skúsil, kokot, vieš. Pičovať vie každý. Čiže prečo niekto po robote nemôže si robiť kurzy ja, vieš, architektúry? Úplne. A mňa rozjebáva, keď niekto povie, že z tvojej pozície sa ľahko mudruje, ty máš peniaze. Čo ale čo mne tie peniaze, kto dal, je Beti? No, že som schudol, lebo som nemal na jedlo. Niekedy. A teraz mám na jedlo konečne. Chceš dokoliv, ja by toho dal. Poď sa na môj tenisky, koľko som si kútil ovajky a nejaké strašné zlo. Pekná halus. Jebe. Zážiť. Nehovoria Česi, zážiť. No, predaj sa to. Máš peniaze, máš kľúč, smartý, dala píte slúč. Mladšia veková, fakt tak hovoria.
steak z kvetovej špičky. Špička. Vyprážaný kokot. Potiče. Prepačte, to nebolo na teba. Kde si perkel, či dosereš sa? Perkel bude, ome, tak všade hovna budú. Čo sa to deje, nestačím sa diviť. Bijú sa, aby ma preplatili. Ale aj tak sa netrafili. Vy máte tú dobrú domácu, že? Môže byť. Korovička pôjde. Hej, neď by som si ujebol. Prosím ťa, toto není 0,2, že? Ani 0,4. Na zdravie a na nedomiešané tataraky. Ona je dobrá. Ona je dobrá, silná kope, ale dobrá. Počkaj, daj mi chvíľu. Do vás fotí. Ďakujem. Za maličko, čaute. Ty fajči, že? Ja som taký rád. Ja som ti taký vďačný za to, že môžem byť toho súčasťou. Ja som rozmýšľal, že s tým prestanem, ale to je tiež pičovina. Áno, že koľko 15 chlapcov mi rozprávalo, jak to spravia a nedokázali to, a potom Maroš, čo mi rozprával, že to nedokáže, to spravil. Koľko si to robil? 3 dní? 4? No, 4. Tak ti to je. Môžeš to vediť. Celá chlapci, ktorí menia hru. Na budúce to normálne radšej povedz, lebo vieš, že nikto kvôli tomu nezastaví, ale že chalani, odpuste, idem si prdnúť a urob takéto opatrenie a otvor okno. No. To by si zastavil kvôli tomu? Nie, o, len otvorili by sme okna dopredu. Dobre, ideme sa pretekať, hej? Ticho! Do piče! Neotvárame okna, hej? Tak by sa to... Otvorili by sme okna dopredu. Hej. Aby to vzniklo. Aby sme eliminovali tú silu toho východňarského prdu. Je ako je statný, taký bol hutný, že zostal. Ej, taký. To znamená, že dostaneš prd. No poď, môžem sa s tebou odchodiť. Timi. Ahoj, čau. Neboj sa ty nič, všetko ti po poriadku porozprávam. Nechcem vašu korunu a žezlo, dávno už ich mám, je mi to jedno. Toľko tu je prvná. 60 ročný cigánsky pes Láco! To je všetko otvorené, to je na objevanie. Skúsil prepiť. Zostal vrácať pod stolom, takže dúfam, že to je do zvládne dneska večer. Díky moc! Všetké skoky! Dávaj! On to točí! On to píči! Tak je. Môžem aj ja? Samozrejme. Separ ten taký ten. Lebo ja som videla, že ja som chcela, že spieval a vy ste do toho tiež. Áno. A hovorím, že aha, tam je aký zlatý, že ako pomáha, no. No. Ja som si to všimla hneď a pije tak ten rumen môj manžel, aj moje sestry. Super, tak sa teším, ďakujem pekne. A ja ho pochváľte, on robí tiež veľkú on prácu. On robí ťažkú prácu. Áno, čiže áno. On išiel na základ, no, no, no sa hanbí. To teda aj. Fakt, ale vážne. Tak pozdravujem všetky základnú školu. Normálne som, to je jedno, sme na YouTube. Ale nefoť ho, keď fajčí, však to není pekné. Ahoj. Ty máš výborný overall. Odkiaľ je z Turecka, ale ne. Chameleonov syn. Západe sa, ale ne. No neviem, či to dám. Koľko máš Gucci komplet a nemáš 50 rokmi. Kto to fotí? No, Gabika. Kristi, áno.
Na Instagrame. Jenom to schovať do vačku. Minule ma skúšal taký východňar, že prepiť. Prepiť? No jasné. No keby si išiel k našemu Dušanovi, no neviem. Pamätám si iba, jak proste pod stolom ležal, jak keď krevetu urobíš na panvici. A vracal vlastne tak, že mu to tieklo pod lícom. Ne, fuj. A bol taký vtip, že dva švine žeru a jedna začne bľuc. A tá druhá hovorí, nedolívaj, bo nepojíme. Ale aha, jak má po našom, dobre. Ježiš, ja poznám tento hotel, chlapci, raz sme tu boli na tomto hoteli, bolo nás 23 na jednom balkóne. Nebolo to donovali? Slovo dalo slovo? Ja som prišla sama na ten koncert, celý čas som tam stala sama, ale zvládla som to a za ten koncert bol neskutočný. Do piči. Niec je najbal alkohol, dobre. Mám 18. Kokot. Dobrý deň, Gypsy Fest Zarnovica, moje meno je Michal, ešte som nespal, prepáčte mi za tento priebaný koncert. No, strašne by som si chcel dať Coca-Colu studenú, vieš, takú orosenú, jak z reklamy a tak to pil. Tak nejak proste. Tak normálne, jak zo staré reklamy. Ujebal som si vankúš. Ukradol si vankúš? Mhm. A budem spať. To im poviem. Nasledanou! Pekný den. Hej, najem sa, to ma dúfam, že nie. Mám si ten ukradnutý vankúš pod hlavu, vyspím sa, jak prezident som si. Pekne na slnku by som to nehal auto, kým bude spať. Zhasnuté. Chodili za mnou tí pohady chlapci, že aký super chalani. No pokiaľ nerobíš problém, dúfam. Ja opäť som povedal, že choď mu dať facku. Som si robil z toho piču, že na mňa budeme nehávať random ľudí vyhadzovať von z areálu. Že máš hoň, fú, kámo, že čo si to povedal, veš? A je za goliera do piče. Máš predať na orgány, ty kokot. Do lesa, ty kokot. Hej, pa nastaví auto, že no, bránte sa. Milkshake by som im hodil na čokoládový milkshake by som im bol na čelné. Gengo. Ja vás poprosím ruský boršť. Sláva Ukrajine. Pekný odchod, ty kokot. Ty kokos. Pokojá to Polšia. To keď si naleješ do toho suchého tela, tak si nech nič viac, ty kokot. Pôjde spať do auta. Pred koncertom ťa prebalíme, ty kokot, a pôjdeš točiť. Nech to cieľ, lebo ti dám ten príborový nožík do krku. Teraz si fajčil, ty kokot. No a čo? Ja potrebujem stále. Okay. Ja potrebujem stále fajčiť cigarety. Do pár rokov budeš vykašľať krv. To mi nevadí. A zapalím si. Čo je, Majko? Neviem ti na rebro. Veď čo, zas? Zas? Čo si veľmi vyžutý? Ty si spal 5 hodín. No. Počúvaš ma? Neodrepuješ to za mňa. Za koľko? Za koľko? Zober cigy, zapaľovač. Ja si cigu neviem ešte vlastne. Čo? Dobre, tak poďme tam. Poďme k tomu auto. A čo ti povedal, že či by si mal menej nadávať? Čo? Čo ti jebe? Tak hovor chobot. Čo sa dá piča? Na dokelu. To je pre nás podľa mňa. Marošovi na pamiatku. Áno, mne už dal. Naozár. A toto si máte rozdeliť. Každý po jednom. Čo to je? Aha. Ktorý pán vám dal? Čo to je? 10 korunáčky, jasne. Dobre. Tak tu 10 korunáčky, vieš čo je, Bystrici. Som z toho vedla, jak tá jedla. Veľa zdravia. Po nich jablka, narazila na vnuka, ten sa dobre nevzal.
Poďme všetci? Hej. Poďme, poďme. Cebár. Pestičku. Ahoj. Nasral sa. Nevadí, na budúce. Strašný, koľko tam boli takí agresívni malí romáci v tom mošpite, kámo, také. Ja som sa nechcel, ak som videl, že oni úplne... Strašné šláchy, tí koľko nové boli napnutí celú dobu, ak išiel koľko drop. Čo ti jebe. Nemôžeš ho postreliť na záver. Počuj, nemôžeš ho postreliť do nohy na záver. Môžem. Na kameru. Abo do prachu. Áno. Ahoj. Ty točíš. Nehovor nič, ne. Kto by to bol povedal, že tu zastavíme? Dobrý. Cigaretku začal. Čo si natoč, ty kokos. Ďakujem, nech sa páči. Jedna pekná mikina od Raf Simons. Zdravím, tu je Smart Separo DJ. My sme za stageom, že toho slova. Mikrofóny, poprosím! Limity a hranice úplne ide, DMS nerobí už iba bumbe. Klasika je top, ale v jednej sekunde som narazil na treba, som z jeho v kunde. Nový zvuk, flow, technika, diamant, prináša posun vpred. Tancu do piči. Chcete byť DMS vlogu? Toto je Maroš Kom. Ho vás teraz bude natáčať, buďte sa umel, poď sem Maroš. Maroško je nový Ivo Pečivo, ale oveľa lepší. Takzvaná verzia 2.0. Maroš, Maroš! Tento nevidí, jak nám to sedí, je hluchý, TMS trafilo stres. Prajeme všetko dobré svojim bývalým kolegom, žiadny hate, more, tak si to uvedom. Krám moje label, skupina skončila, prosím ťa, daj vedieť susedom. Mnohí z vás to bude ľúto, ale nerobte okolo toho smuto. Pravé je ľavé krídlo, hrať ďalej, akurát, že nie je ten úto. Skončila etapa, nová kapitola, posúva tvorbu ďalej. TMS pokope, dáme separa smarti, dokope uši, tak nalej si to, čo máš rád. A vypí to na počas gramov, roka skupiny starej. Skončila terniera. Strašne veľa vecí si tam kúpim, keď dofajčím. Vyfajčím mňa, ale... Milan, kde je Milan? Marakuja a pony, ananás. Zohrevať im ešte nejaké jedlo a tak? Pozri, takto mi zohrej koko, dáha, takto. Čau, pije 8-krát do mesiaca, ale nekúpi mi cigy. Dobre. Tak si poďme, no. Poďme. No ježiš, chod, no ty Maďarko. A Blinker máš kde, ty koko, doma? Debil, sprostý. No, vidíš, už má maniere, kokotko. Už by najradšej chcel natočiť len to najlepšie, čo najmenej strihať. Vyjebane sa, zobrať čo najviac peňazí, to je klasika. Prepačte, dal som veľmi neskoro blinker, ale tebe to vie. Dobrý. Kokot, jaký pohľad. Kokot, kto to bol, však to bol Ferryho, tuším, synovec. Vôbec je to na kúkale, aký špinavý cvrkve si si otváral, zavolal. Dobre, daj tam športový. Je tam. A tú geometriu máš? Nemám. Pozri sa, počkaj. Dobre ide. Pozri. Čo ti je? Niečo sa ti stalo? Si taký, že si málo spal. Píči som nešiel, horúčku, kokot a iné všetko mi je. Teraz sa musíš legitimovať? Ne, oni už budú vedieť. Ja sa vysvetím. On povie, že to je týdin manžel. Ale... Ha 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 ha. To má navždy to auto už, alebo čo? Ty nemáš tie mihalnice, čo som ti kúpil? Čo ti jebe to, aj neviem, kde som to dal, to som niekde hneď zabudol radšej. Aj rúžový boťak som ti kúpil. Áno, ale ten by som ináč tam... Musíme dať? Ten by som tam jebol. To musíme sem, vieš, to takto... A to už dávno sa strátilo niekde v časopriestore medzi sťahovaním. Ale takže keď takto niekde postupujeme, tak teraz, jak Miki Sere, by sme mu to jebli na Holandu. Hej, na jeho auto by som to nedal, na takéto pohode. Bola veľmi krízová situácia, aby si na toj dojku šiel srať. Faby môžu ináč šťať, ešte ani nemusia si držať piču, rozumieš, však to je aké dobré. Iba tak, vieš, keď by som sukňu nosil, keby som žena, a normálne len sa uvoľníš, nemusíš si držať piču, ne? My musíme držať kokot, vieš. Oni... Keby to bol Miky, ja by som odpadol na hlavu. To by ma strašne sklamalo, keby tam bol.
úplne mi to zrušilo ilúzie, vieš. Vidíš to, ja som to hovoril. Čo? On, že ty si Radovi to vypúšil, ale že tomu neverí. Ne, no ja som bol nájezlý, no. Hneď by mi zrušil ilúzie, vieš, dojebal, že všetko ne. Vôbec. To by ma sklamalo. Bol som nové na zamestnaneckom v takej chalupe. Zobral som ho, nech dojdu ľudia, ale ne. Vítaj vo finále, nastala hodina pravdy. TMS je moja rodina, je moja rodina navždy. Ne, nechceme pokaziť vzťahy, tak končíme playbly. TMS, všetko je na... Ďakujem, mám tu Tatianu. Dáme to Lacovi, ten jej tento potrebuje. Treba dojebať fotky. Čau, rád som ťa videl. Čau. Všetko najlepšie, kot spať, ale ne. Vlastne nemáš ešte. Čau. Posledná pesnička je taká dosť cigánska, jak Lacov otec. Odpoveď na otázku znie tréning. Všetko, čo nese výsledky malou tréning. Pýta sa, akže sú tak dobrý more tréning. Úspech je moment, ktorý prináša len tréning. Odpoveď na otázku znie. Zdílo ma nechali z oheň. Vráško, nemáte ich do špekačky? Tréning. Všetko, čo nese výsledky malou tréning. Pýta sa, akže sú tak dobrý more. Ja mi vypíšam. Choď more! More nadávam. Čo nadávaš? Byť raz dobrý je bať rady rodičov. Oni sú ľudia inej doby, nechápu, že o ničom. Sú ich vízie, tak prechádza ak prúd vodičom. V tebe pocit, že stále žijú socik. Pozor, chce mať inžiniera, matka nebesu a kočík. Nechcú vidieť tvoje ciele, čo sú vzdialené. Na roky nerozumejú len...